mám před sebou dlouhou cestu. Až do Banskej Štiavnice vychádza to cez 130 km, lebo idem cez Prievidzu. Mám na chrbte ťažký ruksak, z ktorého ma bolí chrbát už teraz. Ale však dobre. Nie, nemôžem toľko šomrať. Trošku sa zmráka, tak dúfam, že ma to nezastihne. Jedine, že by zastihlo. Z jedného oblaku prašivého ľadové nohy, zima mi je. Jaj! Teším sa. Toto je vriti. Mokrý som jak hovno. Ach, Kristušácka dolina. Dobre. A sa prihlásim neskôr, lebo teraz budem iba kliať. Začína sa nám krásna príroda. Neviem, či vidíte, ale dúfam, že hej. Dáš prestav, bo to je bez jedného prašivého oblaku, ktorý išiel okolo. Ale len tak náhodou išiel okolo, keď som tam bola ja. Hajzel jeden. Ale tie mokré nohy a ruky sa mi dúfam rýchlo uschnú, lebo ma to fénuje, aj keď poriadne studeným vzduchom. Kokos. Nohy, hrej sa. Niečo tu je na ceste. Čo to je? Už mám fajnovo vyfénované a môžeme ísť na to. Späť po nejakých 50 kilometroch. Krásne slniečko. Už som aj do 3 štvrte suchý. A som práve krásne výhľadíky. Lúky, lesy, polia, ale už som vám nestiel ukázať. Už som len nejakých 10-15 kilometrov od zastávky. Takže to už nejako vydržím. Bolia ma kríže, bolí ma riť. Ešte mám také vlhké oblečenie na niektorých miestach. Takže. Ale to pôjde. Za chvíľu sme tam. Takže potom sa nahlasím znova. Hej, policajti blázni. Tratatatata. Seru zatiaľ. Dnes sa to zase vypína. No tak, sme čerstvo napapkaní. A ostalo nám posledných pár kilometrov domov. I koľko studia nesvieti slnko, že riadna kosa.
už sa mi ani nechce voziť. Už sme doma, ale ešte ideme tu na kávu. Ale už som taký zničený, potrebujem si dať teplý kúpel. Už som mohučaný, nepočujem ani seba. Ani nič.